Ahoj, volám sa Regina a dnes vám ukážem, na čo sa zamerať pri nákupe farby na betón. Ako nájsť požadovanú farbu, aké vlastnosti má dobrá farba a ako zistiť, či je farba kvalitná? Na všetky tieto otázky vám odpovie toto video. Začnime. Akú farbu použiť v závislosti od vašich potrieb? Najvhodnejšia farba na betón pre vás bude závisieť od toho, na čo ju chcete použiť. Na betónové steny v interiéri a exteriéri sú zvyčajne vhodné jednozložkové farby na báze akrylátu. Na podlahy však odporúčam dvojzložkovú farbu. Tento druh farby obsahuje tvrdiacu zložku, vďaka ktorej je veľmi odolná voči oderu. To znamená, že v konečnom dôsledku bude farba schopná odolať silnému opotrebovaniu. Moja rada, pozrite sa, či existujú nejaké fotografie, na ktorých je zobrazená farba. Naša farba na betón 1K patrí do triedy 1. Z tohto dôvodu dostanete ku každej objednávke miešace tyčinky. Naša dvojzložková farba na betón je tiež odolná voči oderu. Aké vlastnosti má dobrá farba? Zvyčajne veľkú kryciu schopnosť, trvanlivosť, umývateľnosť a celkovú životnosť farby. Aby ste pochopili, čo robí dobrú farbu dobrou, mali by ste najprv vedieť, z čoho sa farby vyrábajú. Farby pozostávajú z vody, spojiva a farbiva. Existuje pravidlo: čím menej vody a viac spojivá a farbiva, tým vyššia je krycia schopnosť, odolnosť, umývateľnosť a celková životnosť farby. Farba má teda vyššiu kvalitu. Pozrime sa na kryciu schopnosť. Tá by mala byť čo najvyššia. Prečo? Pretože chcete urobiť málo ťahov, aby ste prácu rýchlo dokončili a použili málo materiálu. Pretože vysoká spotreba materiálu znamená vysoké náklady. Moja rada: venujte pozornosť nielen cene, ale aj informáciám o krycej schopnosti. Lacné farby zvyčajne vyžadujú viac vrstiev a tým spotrebujú viac materiálu kvôli ich slabej krycej schopnosti. Lacná farba je teda zvyčajne celkovo drahšia ako farba, ktorá kryje okamžite. Existujú 3 triedy krycej schopnosti. Trieda 1 znamená vysokú kryciu schopnosť, druhá priemernú a tretia nízku kryciu schopnosť. Naša farba na stenu, polárna biela, má triedu 1. To znamená, že s 1 kilogramom farby môžete vymaľovať až 8 m2 so 100% krytím. Ak chcete zabezpečiť vysokú kryciu schopnosť, mali by ste ju vopred premiešať. Z tohto dôvodu dostanete ku každej objednávke tyčinku na miešanie. V tomto prípade by to bola prvá trieda krytia, teda najvyššie možné krytie. Čo ešte robí dobrú farbu dobrou? Dlhá životnosť. Aby farba dlho vyzerala dobre, mala by mať vysoký obsah spojiva. Môj tip? Pozrite sa na odolnosť farby proti oderu za mokra v technickom liste. Všetky naše farby majú triedu 2 a preto sú odolné voči drhnutiu a umývateľné. Môj tip? Pozrite sa na odolnosť farby proti oderu za mokra v technickom liste. Všetky naše farby majú triedu 2 a preto sú odolné voči drhnutiu a umývateľné. V súčasnosti by farba mala mať čo najnižší obsah škodlivín. Farby obsahujúce rozpúšťadlá a prchavé organické látky sa môžu odparovať roky a spôsobovať dýchacie problémy, bolesti hlavy a iné zdravotné problémy. Môj tip? Hľadajte farby, ktoré neobsahujú rozpúšťadlá a prchavé organické látky. Všetky informácie o našich farbách nájdete na stránkach našich produktov pod tlačidlom Vlastnosti. Dúfam, že som vám pomohla. Dovidenia na budúce.